Ďakujem vám pekne za milé uvítanie, srdečne vás všetkých pozdravujem. Je to veľmi intimná chvíľka, lebo čo môžem povedať? Môžem povedať niečo, čo má obsah a čo by sa vás mohlo dotknúť. A asi je to najlepšie hovoriť o svojom vlastnom životnom príbehu, lebo ten sa už udial a to už bolo. A tam už isté väzby a konkrétne situácie vznikli. A možno aj tie témy alebo tie pojmy ako odvaha si môžeme premietnúť do reality. Takže trošku o mne chvíľku. Pochádzam z hudobníckej rodiny, kde sa aj týmto spôsobom žilo. A začal som účinkovať ako veľmi mladý v profesionálnom svete. Potom prišlo obdobie, kedy som sa dostal na šikmú plochu. Mal som za sebou problémy sa zmestiť do kože. A potom som sa z tejto šikmej plochy musel, aby som mohol ďalej žiť a fungovať, dostať opäť do normálu a začať si plniť tie svoje vízie a sny, ktoré som mal v mladosti. Začal som si plniť sny tým, že som sa dostal svojim úsilím na školu, o ktorej som sníval, do Bostonu, na Berklee College of Music. Tam som vyštudoval, spoznal mnoho ľudí a kolegov, s ktorými tvoríme do dnešného dňa. A vybral som sa do sveta, kde som chcel ako taký Janko Hraško z Dúbravky zbalil si svoj pytlík a išiel do veľkého sveta konfrontovať sám seba. A možno, že to bolo aj hlavne preto, že na Slovensku a u nás v našej krajine som zažíval istý typ pôsobenia, možno istej odozvy, môžeme to v úvodzovkách povedať, akéhosi úspechu. Ale sám som cítil, že mám potrebu rásť a dostávať reálny úsudok o tom, čo robím v kontexte tých všetkých úrovní, ktoré táto planéta ponúka. A preto som sa vybral do prostredia, kde som chcel konfrontovať sám seba. Chodil som po svete, podarilo sa mi dostať aj do súborov, ktoré cestovali po svete. Boli to áčkové hudobné projekty a spoznal som celý ten svet, o ktorom som sníval, jazzmenov, hudobníkov. Popri tom som si vytvoril aj iné aktivity, keďže som bol veľmi životaschopný a rád som spájal som hudobníkov a vytváral rôzne príležitosti na to, aby sme spolu mohli tvoriť. Tak som vytvoril svoj festival, ktorý asi možno poznáte, One Day Jazz Festival. Potom som vytvoril aj isté aktivity za hranicami, teraz žijem v New Yorku opäť. A tam sa takisto venujem práve popri hudbe aj také moje vášni sprostredkovať talentom, ktoré vznikajú na Slovensku, v našej krajine, príležitosť zahviezdiť vo svete. Tým, že vytvoríme spoločne takú príležitosť a oni sa na tom svetovom pódiu stretnú s tými svetovými hviezdami, o ktorých snívajú. Takže to je tak zhruba, čo sa mne v živote niekedy darí a niekedy aj nedarí robiť. A teraz poďme k tej odvahe. Čo je odvaha? Odvaha je niekedy aj si povedať, že sa bojím, že mám strach. Odvaha môže byť aj, že príliš odvážne idem do situácie, ktorá môže hlúpo skončiť. A nedal som si čas na to, aby som sa na ňu pripravil.
Takže je to istý stav, kedy vytváram nejakú asi aktivitu. Ale pre mňa, keď som rozmýšľal o tomto pojme v rámci môjho života, skôr hovorím o odvaha je taká okrajová vec. Skôr odvaha je nejaký proces v našeho psyché, istých súvislostí, ktoré sa v nás odohrávajú. A ja by som to skôr otočil. Nemyslím si, že keď do niečoho idem, je to otázka len odvahy alebo strachu. Myslím, že v prvom rade je to otázka vôle a chuti. Či mám vôľu a chuť rásť, vyvíjať sa, spoznávať situácie, v ktorých sám seba nepoznám. Objavovať sám seba a skúšať v sebe objaviť niečo, čím sa môžem v živote obdariť, čo vo mne je a nepoznám. Ja si niekedy hovorím, že my sa narodíme ako také spiace entity, ktoré sa vlastne len zobudzajú v živote k tomu, kto vlastne sme. A k tomuto nás môže motivovať mnoho vecí. Takže ja pochádzam z tej kategórie ľudí, ktorí možno to slovo odvaha nebolo to správne. Ja som mal obrovskú chuť veci žiť, zažívať. A narodil som sa s veľkým darom. A to je vášeň pre to, čo robím. A tá chuť a vášeň ma dostávali do bodu, že som do tých situácií aj išiel. Ale častokrát som prišiel aj do situácií, kedy som nebol na ne pripravený. A možno vtedy som si potreboval povedať, že to asi nebolo to správne rozhodnutie a musel som skonfrontovať sám seba. Niekedy máme problém kritického myslenia a konfrontovať samého seba. Lebo sa bojíme, nie sme dostatočne odvážni, nielen robiť chyby, ale si ich aj priznať. Takže to je ďalší element, ktorý v rámci toho tých psychologických súvislostí v sebe je dôležité si uvedomiť a možno zakomponovať do toho vnútorného dialógu, že vedieť sám seba kriticky zhodnotiť. Ako kľúč k tomu, aby som tie chyby nerobil. Všetko to znie možno pragmaticky, čo hovorím. Samozrejme, obsahuje to obrovské vypätie, častokrát veľmi nepríjemné v tom vlastnom vnútornom dialógu. Ale keď som hovoril o tom, čo som v živote zažil a čím som prechádzal v úvode, tak môžem povedať k tomu len jednu takú príhodu, ktorá nám možno okruhuje to, čo sa snažím povedať. A to je to, že poznáte tie príhody, keď je učeň a majster. A je jeden učeň, ktorý chodí po chodbe a bojí sa vkročiť do miestnosti, v ktorej je tma. Lebo vo vnútri, v rohu, číha jedovatý had. A bojí sa, že ho uštipne. A chodí okolo a nevie, ako to spraviť, lebo má strach. A potom príde majster, otvorí dvere, rozsvieti svetlo a v rohu je len zmotaný špagát. A to je možno to, že častokrát, keď do niečoho ideme, tak tým, že naša myseľ pracuje, tak si tu v rámci vlastných nejakých domienok v sebe si tú situáciu častokrát sťažujeme tým, že nie je dostatočne nami spoznaná, že nám vytvára istého monstra. A práve sme sa o tom bavili, že tiež mám trošku skúsenosti aj s bojovými športami. A keď idete do ringu, tak každý ten súper je 2-metrový silný človek, ktorý je silnejší ako vy.
lebo ten strach ho len tak programuje. No ale chcem povedať, že ďalšou veľmi dôležitou vecou, a prečo som povedal túto príhodu, je vedieť sa adaptovať na nové prostredie. A to je ďalšia vec, ktorú som si v živote uvedomil. A to je tá prvá, že nenarodil som sa do ideálneho sveta. To je základ, s čím sa budím dnes. Dnes už som trošku viacej aj v úlohe pozorovateľa ako komentátora, alebo sa snažím byť spoznávača ako hneď posudzovača. A myslím, že dnešná doba to hodne, teda veľmi vyžaduje si dať ten odstup a dať aj priestor tým situáciám, ľuďom ich spoznať predtým, ako ich posudzujem a robím si o tom nejaký úsudok. Doba je veľmi rýchla, vnímame okolo seba veľmi veľa vnemov, na ktoré musíme rýchlo reagovať. A tu je ďalší element, odstup a dať si čas. Dať si čas na to, aby som tú situáciu posúdil a vytvoril si k nej nejaký vzťah a potom urobil ten akt tej vášne, tej vôle, toho chcenia rásť. Sú situácie v živote, kedy je to veľmi ťažké. Prežil som aj situácie, kedy mi bolo z niečoho nepoznaného ťažko. Niekto to bola depresia, niekto to bola, neviem, akokoľvek. Tieto v odzovkách civilizačné pocity alebo choroby. Vždy som to mal, hlavne po narodení mojej prvej céry, mám 3 teraz, ako taký pocit tlaku, že všetko je na mne. Že proste musím ešte okrem toho sa starať o seba, mám zodpovednosť sa starať aj o druhých, o ich životy. Ako to všetko zvládnem, či v tom svojom svete, ktorý prežívam, to dokážem. A dostával som z toho vždy v januári, po Vianociach, veľmi ťažké stavy. Dokonca v jednom momente som až u svojej bývalej partnerky, matky mojej prvej dcery, ležal a nevedel sa postaviť, ťažko sa mi dýchalo. A prišiel som za terapeutom a povedal som mu o tom. A on mi povedal, že to je v poriadku, veď máš na to právo. A v jednom momente to odišlo. A to sú opäť tie situácie, že niekedy vytvárame na seba tlak, ale my máme právo si povedať, že som zlyhal. Alebo že mám taký alebo onaký pocit. My nemusíme v tých daných situáciách byť 100%, lebo ani nie sme. Ale kľúč, čas beží, je sa nebáť s odvahou si povedať a reálne posúdiť situáciu. A to je ten najkrajší dar, čo si vieme dať v živote, keď vieme reálne zhodnotiť situáciu a seba, lebo vieme, že to je jediný kľúč k tomu, aby odteraz som mohol naplňať svoj nový obsah. Ten zdroj, ktorý mám v živote, najkrajší som ja sám, a to je ten najväčší priestor objavov. Takže ukončíme to v momente, kedy si myslíme, alebo ja si myslím, že sme sa niečoho dotkli. A ja chcem len povedať, že to, o čom hovorím, to je asi niečo, čo prežívate mnohí. A ja som jeden z vás, ktorý si len dovolil teraz o tom niečo povedať, vydať sa na tú cestu úvahy a možno pomenovať niečo, v čom sme všetci. A je veľmi dôležité si uvedomiť, že nie ste sami. Vždy je tu niekto, komu môžete zavolať, s kým sa môžete stretnúť, prehodiť slovo a na koho sa môžete obrátiť. Takže vráťme sa v podstate. Odvaha je chuť. Je
vôľa. A len čin nás dostáva ďalej. Takže ja vám prajem všetko dobré, aby sa vám darila táto cesta naplňať a ja v nej budem pokračovať ďalej. Uvidíme sa na budúce. Ďakujem pekne.